Pozdravujem všetkých. Dneska zaujímavý prípad, a totiž vybíjanie baterky na Mercedes W164 3 liter diesel. Auto totiž stalo 2 roky. Po naštartovaní všetko beží fajn, ale čo sa deje? Vybíja sa baterka, už bola vymenená nová a dosť veľa práce bolo s tým, aby to správne nájsť a zistiť, kde je náš tento bod. Najprv, čo bolo zistené, v týchto autách dole máme vietranie tejto chlodzenie baterky, za ktoré zodpovedá táto poiska, ktorá je tu, čo znamená, že ona non-stop bola zapnutá, spotreba bola viac ako 2 A. Ťažko povedať, odkiaľ išlo ovládanie, ako ide to zo samu vzadu. Po odpojení ona zhasala, pretože funguje to nejasné kvôli čemu, ale po celých týchto manipuláciách vydržali sme 40 minút, pokiaľ auto zaspí. Zresetujeme náš senzor a vidíme spotrebu okolo 90 mA. Čo znamená, je príliš veľa, pretože norma pre tieto auta je okolo 50. Čo je dosť prekvapujúce, že keď my skontrolovali všetky jednotky, všetky pripojenia, väčšinou išlo na tieto dva káble, ktoré idú na sám modul vzadu. Spotreba okolo 50 mA. Tento kábel, to sú poistky tak isto do kufru. Ďalej máme tento kábelik, toto je práve táto poisková skriňa, ktorá zodpovedá za náš volant, za budíky, za zapalovač, za zapalovanie, kľúčnicu a dosť takéto je specifické, že spotreba okolo 90, to znamená okolo 40 navyše. A ukážem, čo bolo zistené. Tak ako auto stálo dlhší čas, bolo proverená táto celá časť poistiek a bolo zistené, že tu máme poistku, ktorá zodpovedá za toto ťažné, kde sme našli aj dosť vody. Vidíme, už to bolo trošku vyfúkané, ale aj tak stále to pribúda. Zaujímavé, že napríklad, ako vidíme, napriamo zapojené máme tu 5 mA, čo práve že pre kontrole až tak nič nám nepovedalo, pretože čo je 5 mA, môže byť to, ale musí byť tak, pretože táto poiska je práve na riadiacu jednotku, ale táto riadiaca jednotka asi nefunguje správne, pretože ona totiž v tomto momente nemusí nič spotrebovať, pretože auto je zamknuté a nemusí nič spotrebovať, ale máme tu 5 mA. A čo znamená, keď my ju odpojeme, v tomto prípade ona jediná prestane komunikovať s týmto samým modulom, čo je vzadu v Mercedese. A keď my teraz pôjdeme a skontrolujeme spotrebu, tak ako vidíme, ona si normálne klesla pod 56, áno, treba si lepšie to zresetovať. A vidíme okolo 41, čo je perfektné pre toto auto. A vidíme, že poiska, ktorá ukazovala nám spotrebu okolo 5 mA, robí oveľa viac problémov ako komunikácia s celým autom a auto normálne nevie zaspať. Takže hľadanie takýchto chýb niekedy dosť zložité, ale vieme to spraviť.